Bez elektriky sa ťažko robí kafe, keď má to dobrý vibe, ale tým ľuďom treba ponúknuť ešte viac. Ak by som vedel, čo všetko sa mi stane, či do toho pôjdem znovu, tak... Všetci ma volajú Dodo, v poslednej dobe často Mr. Hrnček, napríklad, alebo pán Hrnček, lebo provozujem kaviareň, ktorá sa volá Hrnček. Hrnček je také vlastne dielo, ktoré začalo viac menej náhodne a začalo preto, aby robilo ľuďom radosť. Takže to je Hrnček podľa mňa. Hrnček začal tak, že som pracoval ako vlakvedúci vo vlaku a celú tú posádku a vlastne ten provoz som tam riadil a to mi strašne vyhovalo a podľa mi to tam išlo aj celkom dobre. A následne som ale zistil, že tam nechcem pracovať celý život. Tak som potreboval vymyslieť niečo, kde budem pracovať tak, ako ja chcem, inde a pracovať ako ja chcem, budem vlastne robiť ľuďom radosť tak, ako ja chcem a presne tým istým spôsobom, kde ma nebude nikto v tomto obmedzovať. Tak som si povedal, že musím vymyslieť niečo vlastné. Postavila sa biela chalúbka a tak to Hrnček začal. Najťažší bol moment, na prekvapenie vôbec nebolo najťažšie začať. To bolo vlastne zrazu také nadšenie, keď som si povedal, že to je skvelý nápad a ja som veľmi impulzívny, takže sme do toho proste skočili a bolo to úplne v pohode. Najťažšie bolo, keď sa tá chalúbka postavila, kúpili sa prístroje, všetko bolo zariadené, ešte spoločne s jednou kolegyňou sme v tom boli spolu a nebola tam pripojená elektrika a tá elektrika mi potom vlastne bola zakázaná, takže celý koncept vlastne začal padať. Kvôli tomu, že bez elektriky sa ťažko robí kafe na nejakej úrovni. Potom vlastne aj tá kolegyňa od toho odišla a ja som zostal sám, bez elektriky a vlastne bez možnosti pokračovať. To bol vlastne najťažší moment. No. Hlavní myšlienka, už som to vlastne tak trochu spomínal, ja som si hovoril presne v tom momente, kedy som zostal bez elektriny a sám v tomto, že ak vlastne príde aspoň jeden človek a vďaka mne, že ja som niečo vytvoril, sa usmeje, že vlastne príde, dá si to kafe, hocičo vlastne si vezme z tej kaviarne, z toho objektu a usmeje sa, usmiatý odíde, tak to za to stojí. Aspoň jeden človek proste. To je hlavná myšlienka toho a našťastie už takých ľudí sú tisíce, takže je to fajn. Ja si myslím, že hlavne fakt ten špecifický štýl, ten vibe toho Hrnčeka, že tu vlastne ľudia stále prídu ako zákazníci a podľa mňa odchádzajú väčšinou ako moji kamoši. A to je myslím, že hlavne to, prečo sa vracajú a plus nemáme úplne špatné kafe. Takže. Asi keď prvýkrát som organizoval takú party, to bola vlastne taká detská Hrnček party pre deti, kedy mi kamarát sem prišiel zaspievať nejaké detské pesničky. A vôbec som nevedel, že vlastne tá komunita nebola ešte tak silná, vôbec som nevedel, či vôbec niekto príde. A začali sme, kamarát začal hrať, spievať, boli prvé nejaké balóniky, nejaké hry a takto. A moc veľa ľudí tam nebolo. A ja mal som ešte pri sebe akože zamestnankyňu Natálku, tak nejak sme niečo robili vzadu, otočili sme sa a zrazu v ten moment tam bolo 30 ľudí vo fronte a videl som, že ďalších 40 prichádza. A tedy som si vlastne uvedomil, že OK, tuto má proste význam, tá komunita je tu silná, tvorí sa a tí ľudia majú rádi Hrnček. To bol ten asi zatiaľ najlepší moment. No. Čo ma prvé napadne, tak je určite Natálka, vlastne tady prvá a zatiaľ jediná zamestnankyňa, ktorá v tých ťažkých podmienkach vlastne prišla, dokázala v tých stánkových podmienkach bez elektriny miesto baristenia, tak sa učila ako zapínať centrálu, ako tam dolievať olej a benzín a naťahovať sa s ňou a úplne alternatívne vlastne robiť to kafe v fakt ťažkých podmienkach, ktorá tomu tu dáva tú umeleckú dušu, lebo krásne kreslí, je podobne kreatívna. Takže čo prvé, tak ma napadne Natálka jednoznačne. Ďalej samozrejme to je také akože mainstream to povedať, ale rodičia, otec, ktorý je tiež v Brne, tak mi veľmi pomáha, hlavne s nejakými fyzickými prácami a tak. Mama, ktorá je doma, tak tá musí strpieť to, že nemám čas sa jej nejak akože venovať a takto. Potom určite treba spomenúť vlastne Viktora Beneša, rodinu Benešových, ktorí ako prvý Hrnček uverili natoľko, že sú ochotní skrze vlastné prostriedky to pozdvihnúť na úplne iný level, zariskovať a pozdvihnúť to.
ale ten základ, kto je hrnček, tak sú vlastne samozrejme všetci hrnčekovci, všetci zákazníci, všetci akože konkrétni ľudia, ktorí tu trávia čas, ktorí sa tu začali vracať ako prví. S každým mám nejaký kontakt, nejaký príbeh, takže určite základ všetkého sú vlastne všetci tu zákazníci. No. Kamaráti už v podstate, väčšina z nich sa dá povedať. Najväčší projekt, ktorý chystáme, alebo to najdôležitejšie je vlastne ten hrnček fakt zväčšiť, pretože síce je to milé, je to pekné, že to je také maličké, má to dobrý vibe, ale tým ľuďom treba ponúknuť ešte viac, nech sa ich tu proste zmestí ešte viac, takže chystá sa veľká rekonštrukcia súčasnej budovy, chystá sa väčší projekt, takže to je to najväčšie, čo sa chystá vlastne naozaj z toho hrnčeka spraviť plnohodnotnú veľkú kaviareň, kde sa tých dobrých ľudí zmestí čo najviac. No, to je dobrá otázka. Asi choď do toho znovu. Proste, akože, keby sa ma niekto spýtal, že ak by som vedel, čo všetko sa mi stane, či do toho pôjdem znovu, tak asi by som mal také obavy a taký strach z toho, že by som do toho nešiel. Ale ja som rád, že som to nevedel. Takže vlastne povedal by som si, skoč do toho rovnako po hlave, jak si skočil a no to vlastne bude fajn.